Nagy megtiszteltetés számomra, hogy szólhatok Önökhöz. Szeretném megerősíteni, hogy az Európai Bizottság továbbra is támogatni fogja a jelnyelvet használatot. Sikeres konferenciát kívánok! Köszönöm. Vedľa mňa sedí jedno úžasné dievčatko, Miriam, ktorá prišla zo Slovenska, ktorá je nepočujúca. A ja by som pre ňu a pre ďalšie deti, ktoré sa narodia so sluchovým postihnutím, alebo neskôr prídu o sluch, veľmi by som si priala, aby sme my dokázali všetci im zmeniť život k lepšiemu. Ambíciou každého politika by malo byť zanechať krajinu pre ďalšie generácie v lepšom stave. A keď hovoríme o ďalších generáciách, veľmi si želám, aby sme pritom nezabudali na deti so zdravotným postihnutím, na nepočujúce deti. Aj preto som pozvala na pódium so sebou Miriam, ktorá je nepočujúca, aby možno keď ju uvidia ľudia, tak budú viacej myslieť práve na tieto deti pri rôznych politikách, tak aby tieto deti nemuseli v detstve, ale aj neskôr čeliť rôznym prekážkam ako ich rodičia či starí rodičia, aby nemuseli čeliť predsudkom, ale aby mohli sa vzdelávať v posunkovom jazyku, aby mohli mať dobré vzdelanie, aby mohli mať kvalitných tlmočníkov, aby mohli mať prístup k informáciám, aby mohli žiť život naplno, uplatniť sa. A ja som na tejto konferencii dala prísľub aj kvôli Miriam, aj kvôli ďalším deťom so sluchovým postihnutím, že my na pôde Európskeho parlamentu robíme všetko preto, aby sa ich situácia zlepšila, aby ich život bol ľahší, krajší, jednoduchší.